športovom zapolení sme na konci. Dovolte mi, aby sme prešli ku vyhlasovaniu. Začneme štvorhrou. Ja prosím vnúčky pána Jaroslava Farbáka, po ktorom je pomenovaný tento spolumestský turnaj, Nelku a Leušku, aby mi pomohli s vyhodnotením. Takže v štvorhre na 3. mieste sa umiestnila dvojica Jožko Pilarčík, Michal Hodor. Tak. Tak. Druhé miesto Miroslav Volaj, Marek Farba. A víťazom sa stala dvojica Milan Jurkovič, Filip Kolárik. Ďakujeme. V kategórii jednotlivcov oceníme aj víťaza spodného pavúka. Víťazom sa stal domáci pretekár Alexander Šoger. V hlavnej kategórii jednotlivcov na 3. mieste sa umiestnil Filip Kolárik. Ušiak! Na 2. mieste sa umiestnil Michal Hodor. A víťazom 2. ročníka memoriálu Jaroslava Farbáka sa stal Milan Jurkovič. Ďakujem všetkým zúčastneným a teším sa už na budúci ročník. Dovidenia.